Čaute priatelia, zdravím vás na kanále Peter My Drug Life. Moje meno je Peter, ako iste viete, a ja vás vítam pri ďalšom videu z bežného pracovného dňa. Dneska máme pondelok 15. marca, 7 hodín ráno. To na mňa aj vidíte, že je ráno, ešte som taký otreštený. Idem nakladať smeti do vejmy a potom s tým idem na Heathrow. Takže celkom dá sa povedať, že nová nie je celkom bežná trasa. Som vlastne v Cambridge. Tak sa pohodlne usaďte a štartujeme. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Takže akurát tam ide bagrista s bagrom. Vidíte, tie smeti tam naľavo, tu budem nakladať. Toto napravo, to je drtené sklo. To my nevozíme, to vozia klasické sklápače. Takže ja sa idem naštartovať. Tu vidíte areál, vám ukážem. A idem nakladať. On sa tam nachystá, ja sa tu budem vedľa neho. Takže poďme na to. A idem tam cúvnuť. Nakládka bude trvať cca 20 minút, pol hodinu. Ako kedy. Takže celkom šikovno. Áno, to mi klasicky pípa pás, ale ten si teraz dávať nebudem, pretože som v areáli, že nie je to povinnosť. Ideme ešte aj cúvať. Takže poďme na to. No. Niečo drúbi, neviem, či sa mi ľúbi, moment, ja sa musím ísť pozrieť von. Ja už som tu, problém vyriešen, len mi trúbil, že dosť, pretože už tam nemajú aj tak miesto. Je tam veľa smetí, takže málo miesta, aby som tam cúvol celý, ale tak ono dočiahnem, mám to rameno dlhé na tom bagri. Takže ja si idem urobiť nejaké raňajky, kávu a vidíme sa za chvíľu. Tak priatelia, naložený, môžeme ísť na to. Neviem, či som... A nie, som dobre. Myslel, že si mi naložil moc, lebo to išlo nejako ťažko, ale... To sa len z tej haly vyťahnuť a už to pôjde. Tak, mám pred sebou nejakú slabé dve hodinky cesty. Pôjdem vlastne teraz podľa desine, potom... Vlastne pôjdem jedenáctke, zase A10, A1, M25, ja som na Heathrow. Sa teraz odvážiť, vlastne kde dostanem vážny lístok, čo slúži ako doklad o preprave. My to nepoužívame, žiadne dodacie listy alebo niečo podobné, alebo CMR-ky. Takže len takéto vážne lístky. A zase na tej vykládke mi dajú vlastne ďalší po vyložení. No a ja ich zopnem aj s týmto dohromady a to slúži vlastne ako doklad o vykonaní prepravy. Takže môžeme ísť veselo pracovať, nič nám to nebráni. Dneska mám toto a potom mám trikrát smeti do spalovne. Je taká brnkačka. No, ja si zoberiem vážny lístok. Thank you. Tak, vážny lístok máme. Môžeme ísť na to. Ešte si samozrejme musím dať pás. A ideme. Čo vám umiem okno?
ste lepšie videli na cestu. Áno, tu máme taký hrb. Zbožňujem, úplne parádny. Úzky a vysoký, takže vám krásne prehádže veci v aute. Keď nemáte poriadok. Môžeme ísť. Ide sami. Máme pod mrakom dneska. Teraz cez víkend, ako vlastne som bol v práci, tak Betrisko bol veľký, stromy povyvracané, takže paráda, sa čerti ženili, ako sa hovorí. A nás sa to už popraví. Čo sa týka roboty, ja som robil cementáren cez víkend, robil prepíňačky. A z toho som už mám video robil, tak by som nechcel natáčať to isté. Ja som to nechal až na dnes. Sme mali vlastne s tým mojim kamarátom, čo tu robí Slovák tiež, tie isté práce, takže pohoda, sme chodili spolu. Takže sa dobre robilo, išlo na to od ruky. Ja to mám rád, keď tak ideme, že si vlastne si aj kávu spolu dáme. Také, taká pohoda. Ja ono akože o komunikáciu nejde, lebo vlastne paušál mám neobmedzený, takže my spolu môžeme volať zase povedať non-stop. Ale tak je to lepšie, keď sa aj tak aj keď sme vlastne prepínali, tak sme si to vlastne zjednodušili, že sme nemuseli stále trikrát prepínať jeden návec, ale ja som odtiahol prázdny, on tam dal plný, potom zase naopak. Takže to bolo super. Chcel by som vás poprosiť o jednu vec, keby ste mohli tie videá zdieľať na našich sociálnych sieťach, nech tých odberateľov trošku popoženieme, pretože nám to tam nejako zamrzlo. Ak oni pribúdajú, ale pomaličky, takže on zase to nestojí na mieste, ale bol by som rád, keby ste to mohli pre mňa urobiť, že by ste to zdieľali, nech medzi vašimi známymi kamarátmi sa zase nájdu ďalší fanúšikovia tohto kanála, ktorý si myslím, že má svoju kvalitu. A presne ako to bolo aj napísané v komentároch, je trošku iný ako ostatné. Takže o toto by som vás chcel požiadať a poprosiť, že by ste to mohli pre mňa spraviť. Sa vám obleskuje tieto papiere, ja idem nabok. Ste nemali tam odraz. Ja som niečo počul, že sa stalo v Londýne nejaká vražda nejakej mladej ženy. Že ju nejaký chlap zabil a že ju potom rozštvrtil. Vlastne ja zobral až niekam do Kentu tam, že sa jej zbavil. Boli kvôli tomu aj nejaké nepokoje. Demonstrácie, neviem, ja som sa tomu ešte nejako nemenoval presne. Takže musím sa na to pozrieť, čo sa tam vlastne stalo. A prečo sa vlastne tí ľudia búria. To bolo nejako rasovo motivované, alebo ako? Je to hrozné, je to taká vec stane, ale... Tak, budeme sa napájať na A14 za chvíľu. Tu vlastne robili tieto nová spojnica medzi M11 a A1. Moji verní fanúšikovia poznajú tú cestu, vedia, že tady chodím. To tak na okraj. No a vlastne potom s nej sa dám dole na M11 na Londýn. No a na ďalšom podľa zjazdy ďalej vlastne pôjdem dolu. Pretože tak ďalej to kratšie, pôjdem krížom na jednotku. Pretože keby som šiel po M11 vlastne až na okruh londýnsky na N25, tak by to bolo dokola, aby tam bolo nejakých 30 km naviac. Čo samozrejme nie je ekonomické a preto používam túto cestu. Nejde sa tam zle, je tam akorát jedna taká dedina dlhšia, tam treba ísť 30 a potom už to je paráda, už to ide. Sa tam dá pekne prebehnúť na jednotku a tam už je vlastne dvojprúdová cesta. Potom už to ide. Takže máme 8 stupňov, ak by vás zaujímala teplota aktuálna. Býva tých 10-11 cez deň. Ešte sa nejako extrémne neoteplilo, ale tak je to stále lepšie ako tie 4, čo boli cez zimu. Teraz vlastne hlásili aj na pondelok nejakú búrku. Tu už je má byť nad Anglickom nad ostrovom, neviem, meno som zabudol.
Teraz sobotu fučalo riadne, ako som hovoril, stromy vyvracalo. Takže to bolo fakt zážitok zase. Zase som musel si zaistiť plachtu tými gurtňami, čo mám, aby mi ju nevytrhlo. Ale už zase vypadá, že toto prejde dneska, už bude pekne. Máme 230 odberateľov, čo je super. Za chvíľočku bude 250, takže štvrtina z tej tisícovky vysnívanej bude za nami. Ja sa veľmi teším už na to, keď tam bude tých odberateľov aspoň 500, dáme pripravené pre vás prekvapenie. Až keď bude 1000, tak sa to rozbehne naplno. Takže odoberajte, odoberajte, odoberajte. Tak ideme dolu, sem 11 na desinu. Vlastne po nej sa dostaneme až na jednotku. Vraveli to vlastne taká krížna spojnica, že nemusím ísť dokola po diaľnici, dá sa prejsť aj auto. Ja som mal minulý týždeň auto v servise, pretože mal problémy s riadením. To znamená, išlo mi veľmi ťažko riadenie, niečo bolo so servom, tak som to nahlásil, tak to bolo v servise, je to vyriešené. Neviem, či teda iba doliali olej, alebo sa aj menilo niečo, ale sa s tým jazdilo hrozne, lebo to išlo, to zadrhalo, ma ruky z toho boleli. Keby s tým jazdil dlhšie, tak by som mal za chvíľu ruky jak Rambo vypracované. A veľmi zle to bolo, keď som potreboval niekde cúvať a krútiť vlastne volantom rýchlo, tak jedno sa naozaj narobil. Takže ale je to vyriešené, chvála Bohu. Je naozaj teraz krásne ľahúčko riadenie. Takže som spokojný. No ja som vozil smeti minulý týždeň celý. Neviem, čo sa deje, ale naozaj všetky naše autá sme vozili vlastne domové smeti do spalovne. To je obrovská masa, aj dneska idem a to čaká trikrát. Neviem, čo sa deje, ale je to asi možno spôsobené aj tým, že vlastne od 8. marca sa tu otvorili školy. Sa uvoľnili opatrenia. Takže tým pádom aj narastol objem odpadu. No a vlastne od nejakého 14. apríla sa má zase ešte viac to uvoľňovať, takže neviem si to predstaviť. No ja čo normálne robím, vlastne jedno kolečko, dajme tomu, že mi trvá hodinu, hodinu a pol zo smetiska do spalovne a naspäť, tak teraz som minulý týždeň piatok som 2 hodiny čakal len spalovní, kým som dostal na radu, ako jednoducho nestiajú to fakt tam oni spracovávať, spáliť ten odpad. Je to sila, je to masa materiálu, keď to vidím tam, tam je taká obrovská jama, taká skládka vnútri, nad tým vlastne chodí mostový žeriav s takým drapákom. Veď som vám to aj ukazoval na videách, tak kto ste nevedeli, tak sa pozrite, čekajte moje videá v archíve. Takže ako je tam tých 8 ramp, vlastne tých 8 brán, tak posledné dve už boli zavreté, tam boli kopcom smeti naložené, lebo už to naozaj nestihali spracovávať. Ale dneska idem zase, tak som zvedavý, koľko času tam strávim. Neviem, vozíme to aj do iných spalovní, neviem, možno už vlastne od zajtra, odkedy už začnú fungovať aj tie ďalšie spalovne, pretože táto jedna to naozaj nestíha, to je evidentné. Tak ono, teraz cez víkend niečo spracovali, lebo cez víkend sa smetie nevozia, tak je to domové. Spalovňa iba vlastne spaluje, nepríjma tovar. Takže uvidím, som zvedavý sám, ako to bude. No a dneska máme aj pondelok, dneska vlastne sa vyvážajú smeti, takže zase sa to nakopí. Pondelky, útorky, teda aspoň u nás v našom meste. No uvidíme. To je 30-ka, to musím dať pozor, musím ísť pomaly. Keď nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Asi tam kávy. Ja som vlastne za jeden deň otočil 4 krát a som dovezol nejakých 100 tón smetí a bolo nás tam 6 aut z našej firmy plus ďalšie, tak si to vidíte predstaviť, to množstvo, ktoré sa tam vlastne dovezie za jeden deň, to je 1000 tón, len tak zasvišti.
že sa nečudujem, že to nestíhajú páliť. Zase ten, tie horáky majú tiež si myslím nejakú kapacitu. Takže to je zaujímavé. A nechcem vedieť, čo zastane, keď sa to už naozaj uvoľní všetko, že sa potvárajú vlastne reštaurácie a už sa bude dať sieť aj vo fast foodov, už nebudete musieť brať len domov. Takisto krčmi, to je všetko ešte zatvorené. To bude taký nápor, to som zvedavý. Veľmi, ak sa to bude stíhať a zvládať. Čo sa týka tých smetí. Plus do toho samozrejme ešte zásobujeme cementáreň palivom. To som robil teraz cez víkend. Takže roboty ako na kostola, to je dobre. Konečne sa to začalo hýbať, pretože tiež tu bol lockdown. Nebol síce taký tvrdý ako na Slovensku. Tu aj premiér vyhlásil Johnson, že jednoducho ekonomika musí ísť, stavebný priemysel a toto všetko musí fungovať. To bola priorita, aby to bolo zachované, pretože to je, dáva to prácu veľa ľuďom. Keby to klaklo, tak tu nastane kolaps, pretože už naozaj, keď zoberiete ľuďom ešte aj príjem, tak to je koniec. Toto vlastne sa chystá teraz na Slovensku. Ja si to vôbec neviem predstaviť, čo to bude od toho 23. Jako to nechápem, prečo to idú spraviť. Aj tak to nepomôže, si myslím. Ale neťahajme sem politiku na náš kanál, pretože ja mám na to svoj názor, vy máte možno inakší. Takže toto má byť kanál nestranný a taký odpočinkový. Takisto by som vás chcel poprosiť aj vás. Zase, ak máte nejakú otázku, niečo, čo by vás zaujímalo, o čom by som mohol urobiť video, tak dajte. Je to fajn, keď dáte nejaké nápady, takisto ako v poslednom videu sa robil takisto na želanie prestana, to aj zdravím. Takže kľudne môžete sa opýtať na čokoľvek, rád vysvetlím, keď budem vedieť. Už aj bolo slniečko, pretože ja nerád točím videa takto, keď je zamračené. Pretože keď je slnko, tak je to úplne inak. Vidno všetko a aj ten pocit z toho videa je lepší. Takže dneska máme také pod mrakom video. Včera, ak som išiel z cementárne vlastne ráno, tak som videl veľmi nepríjemnú nehodu, nestihol som bohužiaľ natočiť, lebo som to zbadal v poslednej chvíli. Bol tam vlastne osobák vyletený z cesty. No, trafil strom. Ten strom, si predstavíte osobné auto, tak ho mal na sedačke spolujazdca. Tak hlboko zarazený, takže to musela byť čupa riadna, tam asi nešiel predpisovo. A ešte ako bonus v úvodzovkách k tomu všetkému to auto bolo komplet zhorené, takže neviem, asi tam boli aj nejaké fatálne následky. Ja už keď som vlastne ráno išiel, už to bolo všetko tam, už tam bolo len auto, čakali na odťahovku, policajti tam stáli, bolo to zavreté vlastne proti smere. Som to zbadal, hovorím, na poslednú chvíľu len som to videl, takže som nestihol to bohužiaľ natočiť, ale je to, zahovorím, a smrtka preskočila. Úplne ma až triaslo, taká zima, nepríjemný pocit, tak dávajte si prosím vás aj pozor na tých cestách. Takže takéto nešťastie, to je... Dobre, daj mi niečo veselšie. Ja si musím ísť aj na firmu pre olej hydraulický, musím si doliať nádrži, čo mám do systému, vykladať toho, tej posudnej podlahy. Pretože stalo sa mi to minulý týždeň, že vlastne ako som zapínal náves, tak oni tam majú tiež svoje hadice hydraulické, ktoré pripájajú, lenže oni tam hádžu po zemi, je tam jednoducho bordel na tej hadici bol a ostalo tam nejaká smietka a vlastne ten ventil nebol dobre zavretý a vytiekol mi olej. Na tej rýchlospojke, že musím si doliať, aby som mal dosť. Ako, nie je to nejaké strašné, je tam, neviem, je trochu pod riskou, čo mám mierku, ale aby bol tak, ako to má byť. Vlastne dneska idem na firmu, tak si zoberiem tam zo skladu olej a si dolejem. Je vlastne tá hliníková nádrž, čo mám za kabínou, tak tam je ten hydraulický olej do toho systému posuvného. Vlastne to ide do čerpadla a čerpadlo ho tlačí do tých piestov, čo sú pod podlahou a tie piesty hýbu s tou podlahou. To vlastne funguje, tento systém walking floor. To je také železničné priecestie zaujímavé, že vlastne na pravej strane je dom a vy keď to priecestie idete,
tak nemáte rozhľad a je taký nepríjemný pocit, tam keby vyletel odtiaľ vlak, tak... Ale je so závorami, takže tam nemalo také stať nič. Neviem, čo si mi blbne toto ostrekovanie. Takže vypadlo, aké by sa zazdušňovalo, neviem prečo. Vody je tam dosť. No a to je presne, no. Z marca vlastne začali platiť aj nové pravidlá v Londýne. Mesto Londýn zaviedlo vlastne povinnosť pre všetky kamiony, ktoré jazdia domov do Londýna. Vlastne anglické, neplatí to pre samozrejme zahraničné. Tak musia mať ten kamerový systém, čo som vám ukazoval. Aj tie senzory na cyklistov, aj tu vlastne ten reproduktor, ktorý musí upozorňovať, že odbočujem doľava. Vlastne je to povinnosť od 1. marca pre všetky vozidlá, ktoré vchádzajú na 406 vlastne na motorný okruh, alebo ešte lepšie do Londýna. Takže takisto všetky naše autá sú už tým vybavené. Takže za to tam hrozila tuším pokuta až 1200 libier, keby ma chytia bez toho policajti. Takže sme ošetrení. Videl som tu, že na billboardoch, že nové pravidlá platia, že aby to si zistili firmy. Ako videl som videá samozrejme na YouTube, dajú sa pozrieť rôzne dopravné nehody a bolo tam aj takéto zrážky s cyklistami. Je to veľmi nepríjemné, keď ho tam máte a neviete o tom a keď začnete odbočovať, on tam potom chudák uskakuje. To je nebezpečná situácia, pretože ten náves, keby ho chytil, tak ho tam rozláme, to je... Som naložený. Keď ho už zbávate, potom už mu môže byť neskoro. Dáme narcisy kvitnú. Takže jar už sa blíži. Niektoré stromy začali pučať, čo som si všimol. Tu tá breza, aj tu je to vidno. Takže paráda, ja osobne mám rád jar, ja nemám moc rád zimu. Radšej nech je teplúčko, nech sa dá chodiť pekne v krátkom tričku a už potom v lete aj v kredzasoch. Samozrejme, na smetiskách nemôžem mať krátke nohavice, musím mať dlhé nohavice, monterky. Trička môže mať, tam stačí reflexná vesta. Niektoré firmy vyžadujú aj dlhé rukávy. Tu jednu, čo vozíme do rugby, tak tam musia byť dlhé rukávy, musí tam byť aj vlastne prilba, aj tá, ten filter vlastne na ústa, čo som vám ukazoval. Čo ste nevideli, tak odporúčam, sa pobavíte. Záleží ako kde. Samozrejme, s ťou sú topanky od celého špicov, to je všade a prilba. To je minimum, a tam reflexná vesta. No a hovorím, niekde vyžadujú aj dlhé rukávy, alebo okuliare ešte aj extra, aby ste si oči chránili. Berú to tu jednoducho oni poctivo, to je samozrejme vec, to nikto nerieši, že by niekto si nedal príľbu, alebo čo to automaticky idem z auta von, tak príľba na hlavu. Tak je to predpísané a absolútne s tým nemá nikto žiadny problém to dodržiavať. Ja som medzičasom mal aj telefonát, že vlastne nebudem mať 3-krát tie smeti, ale 4-krát, tak ako som hovoril. Blázinec v plnom prúde. A tak je mi to jedno, pokiaľ to stíham, čo sa týka mojich pracovných hodín do nejakého limitu, tak není problém. Keď nestihnem, to už... Ja takisto mám niečo stanovené, koľko môžem maximálne odrobiť za deň. Takže to nesmiem prekračovať. A mnohí z vás poznajú, vlastne mnohí z vás to aj zažívajú, ak ste šoféri profesionálni. Viete, o čom hovorím, o tých hodinách, ktoré vás vlastne limitujú, či už je to jazda, alebo tzv. Výkon. Vlastne pracovný čas, ktorý môžete mať maximálne 13 hodín a potom 3 týždeň 15 hodín. Takže to ja musím takisto dodržiavať. No a tejto téme by sme sa mohli venovať v nejakom ďalšom videu. Som síce jedno video o tom robil a o tých pokutách, takže môžete pozrieť v archíve, keď ste boli v obraze, keď sú tu pokuty za prekročenie takýchto vecí. Pretože sú tu na to naozaj veľmi prísni, takisto policajti, má to pod palcom, tak oni si hovoria DVSA. To sú vlastne špeciálni policajti, ktorí sú zameraní len na kamiony. Keď sa to volalo VOSA, ale teraz sa zmenili na DVSA. Takže oni
keď vás zoberú, tak vás preklepnú komplet, či už čo sa týka karty vodiča, alebo aj technického stavu vášho vozidla. Všetko vám pozrú, pneumatiky, či vám všetko svieti, či vám odtieka niečo netečie a tak ďalej. Takže oni vám, dá sa povedať, takú malú STKčku spravia na ceste. Samozrejme plus bezpečnosť práce. Váš záznam, ako ste jazdili, ako ste odpočívali a tak ďalej, všetko to vám skontrolujú, keď niečo nájdu, tak vám to ukážu a samozrejme vás za to aj patrične odmenia. Myslím pokutou. Ale tak aj u nás vo firme sa dbá na to, aby čo sa týka technického stavu bolo všetko tip-top. Od pneumatík až po osvetlenie. Jednoducho žiarovky, to je moja povinnosť si meniť. Samozrejme mám náhradné všetky, ktoré sa používajú na aute. Keď mám zlú pneumatiku, stačí zavolať telefón. Či už teda keď je zodratá, alebo keď sa prihodí nejaký defekt, príde servis, ten to hneď vyrieši, vymení. Takže nie je to problém, len to treba naozaj nahlásiť a sa to promptne rieši takéto veci. Takisto ako som aj minule vravel, mal som problém s ABS, mi svietil ABS-ko na návese. Nemôžem si ja dovoliť s takým návesom jazdiť, pretože je to nebezpečné. Ja mám 44 tón celkovú váhu, takže to ABS-ko je tam naozaj na mieste. Tiež takisto som zavolal, prišiel servis, borec, ja si pod to lahol, našiel zlý senzor, zrdzavený, tak ho vymenil a ABS funguje tak, ako má. Ja vám utrem okno, aby ste lepšie videli, že sa nám robí pekný deň. Všetko jednoducho, čo je zle, takisto ako teraz som mal problémy s tým servom, takisto je to, som bola nebezpečné s takým autom jazdiť, tak sa to vyriešilo a všetko funguje ako má. Ináč to ja osobne mám úplne z toho fóbiu, keď niečo svieti na palubovke, nejaká kontrolka. Ja to jednoducho neznášam a ja chcem, aby všetko bolo funkčné aj v aute, aj čo sa týka nejakých ovládačov alebo veci, ktoré sú tu. Ja mám rád také lajdáctvo, keď niekto dokáže zničiť, dajme tomu opierku na ruku, že ju roztrhne alebo čo. Neviem to pochopiť, ako môže toto niekto dokázať. Nehovorím, keď sa niekde niečo odrie, budíš, to sa stáva aj mne. Ale takéto veci, alebo niečo, že sa pokazí tak, že sa to zničí. Nemám to jednoducho rád, preto mám aj auto funkčné, všetko mi funguje, tak ako má. No ja pôjdem vysypať, mám naložené vlastne klasické smeti, papier a plast separované. To čo vozíme, to ide na spracovanie a ďalšie, to sa vlastne potom melie na to palivo. Zase navážame, budú či do cementárne, alebo vozíme aj elektrárne. No, ale dneska toto vysypem a idem na klasické domové smeti, na tie tzv. Black bags, čierne vrecia. Čo je vlastne čistý domový odpad, neseparovaný. Oni ho zíte trochu ešte, keď to tam vozia tie smetiarské autá, prehrňajú, majú taký bagér, to som vám tiež ukazoval na videu. Tak vyťahujú z toho, dajme tomu madrace, alebo niečo, keď tam je. Snažia sa to ešte trošku separovať, pretože sa smieňa žiť, aj tie madrace po zime, to som mal minulý týždeň, takže aj to sa recykluje. No a ostatné už, čo je nepoužiteľné, tak nám nakladajú a je to smer spalovňa. Je to jednoducho, sa spáli a vlastne sa z toho využije tá energia, to teplo na výrobu elektrickej energie, to ide do siete naspäť. Mávajú to jedna firma, som to videl, mávajú to na návesoch, vnútri v Londýne, čo ich stretávam, tak neviem z akej časti Londýna, akože tam majú napísané, že dokážu až 80 000 domácností zásobiť elektrickou energiou z tých smetí, čo sa spáli. Že je to naozaj nezanedbateľná čiastka alebo položka. Zaujímavosťou je to, že keď neviete, že to je spalovňa a chodíte okolo toho, tak necítite absolútne nič, žiadny smrad alebo niečo, že by tam bolo. Je to tak správené, tie filtre a všetko, že nič absolútne, že tam nezapáchali. Jasné, že vnútri vale už, keď som tak tam tie smeti smrdia, to je bez debaty, ale myslím vonku, keď idete po ceste autom osobným alebo čo, že by to smrdelo ako nejaká čistička, keď páchne alebo čo, absolútne vôbec. Vydávam aj keď berú vlastne, či vyhadzujú ten popol z tej pece, je to vlastne už len naozaj tam zhorí takmer všetko, dá zapovedať, no 99%, ostanú tam akurát nejaké, keď sú nejaké veľké kusy oceľové, tak to tam ostáva, ale to ide potom zase na ďalšiu skládku. Kde sa to vlastne ešte osieva, ten popol čistý ide bokom a nejaké kovové časti, ktoré sú tam, tak idú samozrejme zase na bok a to sa potom vozí zase do huty a na ďalšie spracovanie na oceľ. Takže naozaj sa využije úplne všetko.
tak som veľakrát prekvapený, keď tam aj cúvam alebo tých smetiskách tieto naše gumy na tých náväzoch a naťačov, že jednoducho nemáme tie defekty častejšie, pretože ten bordel, čo je na pozemí, rôzne sklo a takéto veci, na to dostávate zabratie pneumatiky. Ja som tam sviničko privolal, to je dobré, ja si tam smačil okuliare. Lepšie šoferovalo. Celkom mi to vypadá, že sa ešte na dneska aj vyčasí. Takisto, keď jazdím do Bify, tak tam všímam, tam je obrovské množstvo tých lisovaných fliaž plastových, vlastne to ide do balíkov. My to tiež občas vozíme, nevozíme to z tejto Bify, ale vozíme to z Milton Keynes z vrchu. Odtiaľ brávame tento lisovaný plast, to sa vozí takisto sem na Nitrou. Oni to potom zase, to je takými, to sú balíky, ako máte slamenné, by ste vedeli predstaviť, aj tam vlastne sú tam také drôty. No a tie drôty potom na chlapí poprestrihujú, majú na to kliešte a vlastne ide to na kopu a potom už to bager bere, nakladáč a dáva to na linku, kde sa to vlastne pomelie a je z toho to potom to palivo druhotné. Takže viem, že u nás cementárne pália všetko, od pneumatík až rôzny odpad, toto je to vymyslené takto. A oni, ako som už aj spomínal, veľakrát si na to veľmi potrpia. Jednoducho nesmie byť v tom náklade nič, nejaký cudzí predmet, okrem toho mletého paliva, keby tam bola nejaká plastová fľaša alebo niečo, tak je veľký problém. Preto to aj my musíme poctivo zametať vždy pred nakládkou, keď to vozíme, aby to naozaj bolo tip-top. Tak ja som späť, volal mi môj kamarát, tiež už v Anglicku, sme chvíľu pokecali. Šiel hore do Northamptonu, má vykládku. Ťahal celú noc, tak ide teraz spať. Ja som rád za tie nočné, že už nemusím robiť noci, pretože je to veľmi únavné, to je... Teraz ešte dobre sa dá, keď je takto chladno, že ešte sú veľké teploty, dá sa v tom aute nejako spať cez ten deň, ale keď už začne tie pálavy, že máte 20-25 stupňov a nedaj Bože, že ešte máte nejakú tmavú farbu na tej kabíne, tak to máte takú fakt parádnu súkromnú pec alebo saunu. Predsa len je lepšie v noci spávať, aj keď noc, aj v tom lete aj tá noc nič moc, pretože to nejaké 11-12 máte teplo do polnoci, takže potom vám ostáva málo času na to na vyspanie, keď musíte ráno, dajme tomu o 5. 6. stávať. Takže tiež nič moc. No za chvíľočku budeme križovať M4, no a od nej to máme ešte nejakých 15 km, sme na mieste. No sa za druhej strane, ale v noci dobre jazdí, lebo máte prázdne cesty. Akurát teda tu v Anglicku je jedna nevýhoda, že oni tu často zatvárajú diaľnice, niektoré úseky, pretože ich robia v noci. Takže musíte ísť po obchádzkach, čo teda není bohvie čo, pretože niekedy tie obchádzky naozaj stoja za to. Tak oni sú akože väčšinou dobre značené tie obchádzky, nemáte problémy, akože aj bez navigácie. Máte stále žuté tabule Diversion, vás ťahajú, ale niekedy to je cez také krkáje, také dedinky, že musíte dávať pozor, aby ste návesom niečo, kde ste niekde neodrali, je to úzke tam. No, vy čazíte a to poznáte, tam mi dáte za pravdu, že niekedy to fakt stojí za to. Pretože oni to robia tak, dajme tomu, že uzavrú, ja neviem, 1-2 zjazdy na diaľnici a urobia komplet opravu do rána, vymenia asfalt, všetko ráno, diaľnica sa otvorí a je tam nový asfalt natiahnutý a namalované čiary, všetko. Takže systém je to perfektný, že vlastne cez deň nikoho neobmedzujú, ale kto jazdí v noci, tak mi dá za pravdu, že niekedy tá obchádzka to je romanticko-dobrodružná cesta, fakt. A určite majú aj tí ľudia radosť v tých dedinách, keď tá diaľ pustia im tú nákladnú dopravu, pretože tie auta dunia jednoducho to jedno za druhým, keď ide. To je tiež radosť. Tu máme križovatku na M4. Čo je vlastne diaľnica z Londýna smerom na južný Wales, na západ. Chodíme aj po nej, keď jazdím spalovňu, alebo ideme do Bristolu, tak po nej jazdím často do spalovne, čo je v Bristole. Aj video je z toho natočené. Ja osobne po nej rád chodím akorát do tento úsek vlastne z Londýna, vlastne po Reading, tam rozširujú tú cestu, tam je to obmedzené na 50 mil. Samozrejme, po niektorých vodičí si to pletú so 40-tkou, sa motajú pod nohami, ale potom už to je paráda, už tá diaľnica je dobrá, nie je nejako vyťažená, takže sa na dobre jazdí a rovina tá tempomat a jedem. No to sa nedá porovnať s tou M1, M1 je podstatne viac využívaná, pretože je to vlastne cesta hore na sever Birmingham a ďalej na sever,
takže to sa nedá porovnať. Tam to vidíte aj sami na mojich videách, že tých nehôd je tam podstatne viac a častejšie. Aj tie zápchy dopravné a všetko toho, naozaj ísť piatok po obede, poviem jednotke, to je zážitok silný, kultúrny. Každú chvíľu nejaké sa to niekde zasekne a poskakujete v rade. Naposledy som videl nehoda v protismere a stála moja strana, môj smer. Jednoducho sa každý chcel pozrieť, to je úplne bežná vec. A tak to je po väčšine štátov, takýto problém aj v Nemecku špeciálne, takisto v protismere havária, stojí váš smer, lebo každý jednoducho tam pozerá a spomaluje tým pádom. Tak sme dolu z N25-ky, rútime sa po A30-ke, teraz pôjdeme na semaforoch doľava. No a ešte ostávajú nejaké 2-3 kilometríky. A sme tam úspešne. Čo ide ten môj systém, zase vrešti. Neviem, ako to nastavili, tie senzory, nič tam nemám a stále to pípa. Dáme doľava na križovatke a som spomínal 2 km alebo 3 to je ešte a sme tam nejak 4 minúty odtiaľto. Nie, aj to je dobré, že prestalo pršať, sa úplne ináč robí, keď je takto slnko svieti. Ja to vysypem, zametať nemusím, pretože ma čakajú smeti obyčajné, takže tam zametať nemusím, to je super. A mám to tam na tú nakládku nejakých pol hodinu, 35 minút, lenže robia tam gruláč, že sa to tam pripcháva. Dúfam, že dneska máme pondelok, že sa tam dostanem, či skôr, aby som stihol urobiť to, čo mám. To naľavo vlastne je voda, taká nádrž, obrovská, a tu na tých brehoch sa pasujú ovce. Už by mali mať začať aj jahňatá mladé, už by sa mali vyskytovať. Minulý rok už v tomto čase už bolo ich veľa, také srandovné, to je také maličké tiahnence, ale to stojí na nohách. Aj to je symbol jary a Veľké noci teda hlavne. No. Tuto po nejakých 200 metroch pôjdeme doľava. A sme na mieste. Je to dosť úzke, tá odbočka, musím si to nájsť. Preto tam také plastové stĺpiky, nerad by som ich vytrhal návesom. Dobre to je. Sa zmestili, šťastlivo. Tu ide naše auto akurát oproti. Opustím. A to je sám vedúci osobne. Čas jazdí, keď treba vykryť. Má šofér voľno, tak ide aj on s autom. A myslím, že tamto auto zrovna potrebuje ísť aj na servis, lebo tam toho kolegu slovenského auto a teče mu tam voda, volá kde. Je asi prasknutá nádržka, expanská na vodu, na to chladiace médium, takže ide s tým do servisu. No a sme tu, priatelia moji, sme na mieste, sme to zvládli úspešne. Takže ja sa vám ozvem za chvíľku, idem sa odvážiť a sa vám ozvem už keď budem sypať alebo čakať na vysypanie. Je váha. No dobre, tak za chvíľočku sa vidím. Tak priatelia, ja som na mieste. Čakám na vykládku. Takže sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za vašu pozornosť, ak ste teda vydržali až sem. Moc si to vážim.
Ak sa vám teda video páčilo, tak dajte palec hore. Ak ešte nemáte odber, tak to môžete napraviť. Môžete kliknúť na tlačidlo odoberať a aj na ten symbol toho zvončeka, ktorý vám vlastne vás potom upozorní, že samo, že vám vyšlo nové video. To keby ste pre nás spravili, bolo by to fantastické. Chcel by som vás poprosiť, ako som spomínal, či by ste tie videá mohli zdieľať na vašich sociálnych sieťach, že by mi to pomohlo, aby sme trošku popohnali tých odberateľov, aby nám to rástlo trošku rýchlejšie. A chcem vám popriať šťastný návrat z každej vašej cesty. Dávajte si pozor na seba a ja sa budem veľmi tešiť na stretnutí s vami pri ďalších videách. Tak sa majte pekne, zdraví vás Peter z kanálu My Drag Life. Čaute. Taká blesková správa, máme tu nehodu. Na A1. Takže budete mať čerstvé zábery. Poskakujem asi 10 minút. Nejaký kilometr, kilometr a pol. Zápcha. Sám som zvedavý, čo tam vlastne je. Už sa k tomu blížime, tak uvidíme. Asi neprispôsobenie rýchlosti. Si myslím, lebo je nedeľa, takže prevádzka, či premávka, pardon, nie je taká veľká. Zdraví, to tam zase čo povystrájal. Záchranka blíka. Policajti. Nejaký stĺp vyvrátený. Tam toho kosi kriesia. Cyklista na zemi. Pekné, príjemné. Dobre, toho zrazil. No, bohužiaľ aj toho sa stáva. Takže dávajte si pozor na cestách. Ak sa vám niečo podobné nestane. Tak zatiaľ. Čaute. Sa to znieš, lebo vieš, stále je dosť iných ciest. Tak veľa iných cest.